Daj nám nejaké tipy, ako správne degustovať. V prvom rade, keď chcete začať ako profík, tak by ste mali vedieť, odkiaľ to víno pochádza a od jakého vinára to je. Čiže začneme. Tak toto víno konkrétne je z južnoslovenskej vinohradníckej oblasti, Strekovský rajón, Hon Viničný vrch, Savignon, ročník 2024, biele, polosuché. V podstate ja otvorím, chytíme fľašu za spodný kraj a lejeme. Lejeme. Naliali sme si v podstate degustačnú vzorku, čo je asi tak pol deci a pekne zakrútime pohárom. Prvé, čo spravíme, tak robíme s ním očný kontakt a sledujeme, či to nemá nejaké hrubé nečistoty, nejaké kaly, alebo či je tá farba číra. Na prvý pohľad pozriem a čisté číre, výborne. Potom mali sme ten zrakový vnem a teraz ideme čuchový. V prvom rade je veľmi dôležité rozbiť to víno o ten pohár. Docielime tým to, že sa nám uvoľnia tie aromatické zložky v tom víne. Ovoniame, nadýchneme sa, cítiť broskyňové tóny. Vyslovene také sladké, nasladlé chute. Keď chcete byť taký poloprofesionál, zatiaľ rozlišujte, je to pre mňa príjemné, nie je to pre mňa príjemné, čo sa týka tej aromatiky. A ochutnáme. Pekne si ho nechám zapaniť celými ústami. A teraz hodnotíte, ako na vás pôsobí tá chuť. Je príjemná, málo príjemná, nepríjemná. No, mne to chutí tak, že ja by som si dal ešte ďalší pohár, ale keďže degustujeme, tak to nebudeme zatiaľ preháňať. Čiže tá vôňa a chuť sú približne na rovnakej úrovni. Rovnako príjemne pôsobí na mňa tá vôňa a rovnako príjemne pôsobí na mňa aj chuť. Tým vínko považujem za vyvážené, harmonické.